Začínali pred desiatkami rokov v Tornali. Neskôr peknú tradíciu pitia šampusu pod hladinou potápači preniesli na Spišsko-Novoveskú plaváreň. Že nebudeme chodiť do zimy vonku a sme prešli potom na bazénovú kultúru. Takže viac ľudí sa môže zúčastniť, tým pádom je to väčšia radosť. Okúsiť bublinky pod hladinou láka nielen ostrieľaných potápačov, ktorí túto možnosť využívajú každoročne. Do bazéna prichádzajú skúsiť túto zábavu i začiatočníci. Super to bolo, ako každý rok sa zúčastňujem tejto akcie. Každý rok sme tu, dneska som zobrala môjho priateľa z Nemecka. Takže sme mu prvýkrát ukázali, ako to u nás každý rok chodí. A čo na to hovorí? Krásno. Eine interessante Mischung. Ich würde im nächsten Jahr Shampoos trinken, aber hat geschmeckt zusammen. To bolo zaujímavá kombinácia, že na budúce radšej viac pil šampusu ako vody. Budeš aj piť? Určite nie, nemám to v pláne. Tak budeš asi pod vodou pozerať, ako to robia tí skúsenejší? Určite áno. Na dne a do dna. To je kombinácia slov, ktorá znie zaujímavo pre potápačov, ale príznačne. Ochutnávanie šampusu pod hladinou má pre nich totiž väčšie čaro. No bolo to inkognito. Tam jednak nevidno a jednak to ide samo, lebo to samo sa vtlačí. No a pijeme väčšinou nealkoholické šampanské. Nevšetná tradícia s fľašou v ruke na prelome rokov má však pre chlapov a ženy v neoprénoch oveľa väčší význam. Keď nás Poseidon ochraňoval celý tento rok, že sa nikomu nič nestalo, že by nás ochraňoval aj ten budúci rok, tak sme na počesť toho Poseidonu pripili si dneska šampanské pod vodou. Ľudia, pre ktorých je potápanie životný štýl, počas roka zažívajú mnohé krásne momenty. A práve takáto udalosť, ako je ukončenie jedného a privítanie ďalšieho roka, je perfektná príležitosť zhodnotiť, čo bolo a naopak zaželať si, čo by mohlo byť. Bola som v Egypte potápať, boli sme na lodi a videla som delfíny, žraloky. Takže bol to naozaj zážitok tento rok. V Egypte som skúsil sa potápať. Ten, ktorý končil, bol vynikajúci. Robili sme 3-mixové kurzy v Egypte. Čo sa týka potápania, bol taký slabší, ale hádam sa to zlepší a že budú pekné ponory ešte niekde, možno v zahraničí. Pre všetkých ale jediné a najdôležitejšie želanie je, aby sa takto spolu znova stretli. Aby to bolo asi také veselé, pri zdraví a pri šťastí. Tak, áno. Potápači sa do bazéna chystajú znova, a to pri príležitosti Dňa otvorených dverí, keď pod vodnú hladinu môže zavítať detská i dospelácka verejnosť. My plánujeme to tak koncom januára, začiatkom februára.